dva body, ale veľmi vydreté, stálo to asi veľa síl. Samozrejme, ale veľmi dôležité a sme veľmi radi, sme dokázali na konci vyrovnať. Je to veľmi pozbudzujúce do ďalšieho zápasu. No, my sme si povedali po prvej tretine, že musíme hrať lepšie a druhá tretina bola dobrá. No, jak hovoríte, mali sme veľa šancí, sme dali góly. Ale našťastie sme spokojní s tými dvomi bodmi, čo sme dneska uhrali. Ako sa ti momentálne hráva? Dostal si sa do tretieho útoku, potom zranení, už si v optimálnej forme? Ja myslím, že každý zápas je to lepšie a verím, že to bude pokračovať a hlavne nech sa týmu darí a nech sa šplháme tabuľko hore. Čo znamenajú tieto dva body pre tým momentálne? Tak hlavne, my sme si povedali, že chceme 8, minimálne 8 bodov z týchto 4 zápasov. A znamená to veľa, lebo sme aj na konci prehrávali a že sme ukázali, že sme silní tým, že dokážeme vyrovnať a na konci sme boli silnejší na tých trestných. Čo sa tebe konkrétne prehnalo hlavou, keď Štajny dal tie 2,5 minúty pred koncom gól? Tak ja som hlavne strašne šťastný a rozmýšľam, čo tam vlastne robil pre to bránu, ale našťastie to spravil výborne a pekne to zakončil. Dáte mu za to nejaký darček? Tak, myslím, že on dal darček nám, že nám dal šancu ešte do predĺženia, že sme získali ten bod navyše. Teraz máte trošku pár dní voľno, ale už v pondelok je tu Jokery, ten šlape ako hodinky, čo by mohlo na nich platiť? Tak Jokery patrí túto sezónu asi k najlepším tímom, ale je to všetko na nás proste. Keď budeme hrať tak, ako sme hrali tieto dve tretiny, tak verím, že môžeme uspieť a získame nejaké body.